Tak som tu, som ja, nejaký typek. Dneska sa ideme prejsť. Úplne random video, teraz ma to napadlo, že to natočím. Takže berte to v potaz. Nerátam, že táto YouTube kariéra bude nejako úspešná, rátam, že všetky videá budú mať 2 views a to bude mama oco. Ale oco ani nie, bude hejter. Ale tak. Takže sa ideme prejsť. Ešte predtým si ale musím dať svoj denný nápoj. To je magnézium vápnik zinok. A môžeme ísť rovno sa prejsť a nebudem to obkecavať, ideme. Takže jak vravím, to sú tie klasické šumienky, čo kúpite za 50 korún. Dofrčí to a rovno si dáme aj súťaž, jak rýchlo to dokážem vypiť. A budete vyrátať, v komentároch mi to napíšete. Jo? Tak, počkáme, kým to došumí. Teraz mám takú dilemu, neviem úplne vymyslieť si, aké topánky zobrať. A máme tu na výber tieto, ale to asi skôr nie. Potom premýšľam, buď zoberiem tieto, všetko to sú také bielo-modré topánky, čo mám, alebo zoberiem možno tieto. No neviem, či to nie je také trošku moc s týmto, ale uvidíme gáče. Šumienka došumela, takže poďme rovno na to a rátajte, jak rýchlo to vypijem. Hej, 3, 2, 1. Ešte predtým ale musím si dať, vždycky si dávam, robím trošku také rutinné video, hej, ale vždycky si dávam toto, ne vždycky, keď na to nezabudnem. Takže tak, si to dám tak cez ruky, more, príde ma, op! A zistil som, že to fakt pomáha. Je to od Rituals nejaká hlúposť. Neviem, jak sa volá. Keď to neaplikujem dobre, tak len povedzte v komentároch, mi napíšte plus. Dobre. Môžeme ísť vonku. No nič, už sme vonku. Trošku som sa prešiel ďalej, že by som sa náhodou ako nedoxol, aby ste vedeli, kde bývam. A chcel som vám niečo ukázať, jo. Keď sa pozriete za mnou, tu sú samé ako krásne staré domy a potom tu je toto. Developerský projekt. Ja som robil v realitách rok a viem, že toto je proste honba za peniazmi, nič viac, pretože tu na Olomouci máte veľa takých ulic, kde sú proste krásne staré domy, veľké, aj menšie, to je úplne jedno, ale keď tu postavíte niečo takéto tu, čisto z dôvodu proste peňazí a budú to pravdepodobne investičné byty pre niekoho, alebo na vlastné bývanie, to je úplne jedno, tak vy absolútne kazíte proste tú atmosféru toho Olomoucu. Už len keď sa pozrieme tu na ďalej, tak to vyzerá úplne inač a vyzerá to oveľa lepšie. Vy napríklad, keď sa pozriete tu na, tak vy máte tu úplne nádhernú architektúru, aj tu na, to je nejaká škôlka a proste to fakt kazia tie developerské projekty. Niekedy ešte k tomu, čo som vravel na začiatku, ten verš proste a dostanete, to je veľmi dobrá myšlienka, si ja myslím. Koľko z vás reálne napríklad, či už v práci alebo vo vzťahu, reálne otvorene hovoria, čo reálne chcú a koľkokrát to reálne dostanete, keď sa o to spýtate. Častokrát to aj vyjde, jo? Lebo všetci vrajme, že komunikácia je dôležitá v hociakom odvetví, hej, najviac to počúvam vo vzťahoch. Ale je to tak, kto prosí, ten dostane a kto sa hanbí, má prázdne gamby, jak sa vraví, takže skvelá vec na zamyslenie a zmenenie v rámci života. Mimochodom tu za týmito stromami, krikmi, pán Boh vie, čo to je, tak je park. Budem vám to vedieť bližšie ukázať za chvíľku. Ja som bol v začiatku taký introvert a vďaka vlastne práci a podnikaniu som sa naučil, že extrovert sa, to je čisto o tréningu, môžete byť narodený introvert, ale proste tie správania toho extroverta si viete naučiť, ale stále mám problém, jak keby natáčať tieto videá, je to taký proste výpadok z komfortnej zóny, by som povedal. Taktiež tu je to nádherné úplne, keď sa pozrieme tam.
Ďalšia vec vlastne je, že ja som si ostrihal vlasy z dôvodu, že už som sa nenajlepšie asi skôr takto. Staral som sa o nich dobre, ale proste čítajte si ľudia a nešetrite na peniazoch v rámci produktov. Ale skôr taký hlavnejší dôvod, prečo som si ostrihal vlasy, bol, že som potreboval nejaký develop, nejakú zmenu. A berem, že pre muža ako ostrihanie vlasov, keď máš dole vlasy a si ich reálne ostrihaš, tak to je taká tá známka toho, že niečím si akéby prechádzaš. A to je tiež ako celkom problém pre mňa, keď sa tak nad tým zamyslím. Dáva mi to ako nižšie sebavedomie, by som povedal. Lebo s dlhými vlasmi logicky vyzerám lepšie, alebo mám kulty a tak ďalej. Ale tak berem to ako súčasť charakteru. Teraz jak chodí ľudia na mňa kúkajú, bojujem s tým strašne. Tak som doma, netočil som ďalej, lebo som telefonoval. Ale mám veľmi zlú vec. Táto košela stála 2000 korún, možno 2,5. Buď mám také ostré lakte, alebo svaly ruky bazuky. A normálne sa mi to tu roztrhlo. Tú košelu mám nejaký mám rok od minulého leta. A v živote nebol problém, hej. A zrazu, bum. Ďalšia vec, ten Duklok má túto vodu, prvýkrát som to videl v Alberete, si vriem, však to ochutnám, nie? Budem trošku jak decko, ochutnávka, jak youtuber. Takže poďme rovno na to. Je to chladené, ale tak šetril som si to domov. Vonia to dobre, hej, vonia to dobre, duša ako brutál. No ale budem úprimný ako... To chutí jak matony proste, takéto v plechovke, takže 5 z 10. Neviem úprimne, ako veľmi dobré to video bude, ale hlavné je, že to video aspoň trochu bude. A jo, som rád, že ste sa so mnou prešli. A čus, papa.